Toto video ti prináša Autobazar celé Slovensko, najväčšia autoinzercia na Facebooku. Vítam vás pri dnešnom videu, dnes pokračujeme tam, kde sme skončili minulý týždeň a to je po výmene klimatroniku som vám vlastne slúbil ukázať to, ako vytvoriť panel okolo, ktorý by nám pasoval pre naše auta. Jo, to je on. V prípade, že máte nejaké auto, ktoré je mimo Volkswagenu alebo prípadne aj tam pri starších generáciách, pravdepodobne budete mať problém práve s týmto panelom, pretože nie je viac menej tak ľahko dostupný a dosť veľa ľudí má problém práve s tým prispôsobením práve tohto panelu, aby nám sedel v podstate v našom aute. Dnes ukážem také tie základné veci, ktoré budete pravdepodobne riešiť i vy pri práve tomto probléme a je naozaj jednoduché to urobiť tak, aby to fungovalo a hlavne pasovalo správne do vášho modelu auta. To všetko práve v dnešnom videu. Poďme na to. Musíme si najprv rozobrať tento panel, aby sme si vybrali tento panel, pretože ho buď budeme musieť upraviť, alebo kúpiť nový. V prípade, že máte všetko v originálnom stave, je možné, že to musíte vycvakať zo všetkých štyroch strán, dosť ťažko to ide. A teraz sa dostaneme práve k tomuto klimatroniku. Mám tu už palec, alebo prst, a takto to pekne vycvaknete. Toto si tiež trošku uvoľníte a je to von. Tu máme náš panel klimatroniku, ktorý je v tejto generácii celkom problém, pretože táto časť leskla nie je vibrácia, ale je tam viac menej taká dosť napevno. Ako vidíte, je tam dosť napevno. Teda je súčasťou tohto celého balíka. Okrem tohto dekoru, ktorý nám naozaj vyhovuje len. Tento panel môžeme v podstate vytvoriť dvoma spôsobmi. Buď si kúpime rámy, ktorý je z Volkswagenu Passat V7, ktorý presne pasuje pre tento nový klimatronik, alebo si urobíme nejaký ten nákres a buď si to vytlačíme, alebo v prípade, že máte nejak CNC frézu, necháte to vyfrézovať, keďže mám možnosť práve tlačiť si niečo na 3D tlačiarni, použijem práve túto metódu. No a keďže to potrebujeme viac menej urobiť celkom presne a asi to budeme ťažko nejako riešiť tým opätovným kreslením a nejako zisťovaním, aké je toto veľké, aké je toto veľké a podobne. A hlavne, aby sme trafili aj tento zaujímavý tvar, pretože on nie je vôbec rovný. Urobíme takú opäť vec, ktorú asi budeme riešiť asi takmer vždy pri nejakých takýchto paneloch, ktoré sú viac menej ploché. A to je práve to, že si to naskenujeme na klasické papierovej tlačiarni multifunkčnom zariadení, dajme tomu. Teda z tejto strany si to vieme naskenovať celkom pekne a tie rozmery trafíme viac menej na prvý krát, aj keď miestami to bude celkom prúser. No a ešte si naskenujeme práve aj tento tvar, pretože ako vidíte, je to troška konvexné. No a budeme rezať vlastne tento panel v tých miestach, kde je tento krásny dekor, aby sme si viac menej prekryli to miesto, ktoré nebude práve najestetickejšie. Pre napríklad taký 5-kový Golf a podobné varianty, možno aj dvojková Octavia, je to celkom v pohode, pretože tam to viac menej všetko sedí a nie je to až také zložité, ako by sa zdalo, pretože Touran má rovnaký klimatronik v tejto generácii, aj keď stojí to celkom dosť peňazí, stojí to za to, pretože není s tým až toľko veľa roboty, na rozdiel od tohto. Toto vidíte nejaké tie pokusy, dúfam, že budú vidno, o nejaké to obrezanie. Každopádne našiel som si nejakú tú vhodnú polohu, v ktorej sa to bude pekne rezať. No a jediná tá poloha, ktorá vychádza do úvahy, je práve z tejto strany, teda bolo by dobre si to oblepiť, pretože nechceme si zničiť práve túto plochu. No a už to len nejako pekne obrezať. Uvidíme, či sa nám to podarí. No a po obrezaní som si to ešte začistil, teda všetky rezané hrany sú
viac menej začistené a v prípade, že to budeme skenovať v tomto smere, malo by tu byť pekne čisté a tieto zaoblenia by sme mali trafiť na prvý krát. Uvidíme, či to bude naozaj tak, pretože neviem, či som to už vravil, ale v prípade, že ste niečo skenovali a niečo bolo troška ďalej od tej platformy, ktorá načítava daný obraz, je tam mierne skreslenie, teda som zvedavý, keď to dáme takto skenovať, vidíte, že to nesedí dostatočne na platforme, teda voči skeneru, tak to môže robiť nejaké problémy. Uvidíme, či to bude aj v tomto prípade a ešte si to budeme samozrejme skenovať v tomto smere a ešte v tomto smere, pretože chceme ešte zachytiť aj dobre tieto zaoblenia. Ako vidíte, tie zaoblenia sú celkom podstatné. OK, poďme si to naskenovať a uvidíme v počítači, ako to bude vyzerať. Ako úplne prvú vec si pozrieme to, ako nám vyšli skeny. Toto je naskenované na klasickej papierovej tlačiarni a skenery vlastne, tu som si to troška musel podložiť, pretože tento snímač je troška vysunutý. No ako vidíte, toto je vlastne troška v pozadí, teda za tou platformou. Teda tuto budeme troška viac menej teoretizovať o jednotlivých rozmeroch. Každopádne tu je to celkom v pohode vidno. Vo Photoshope by sme si teoreticky mohli troška urobiť iný kontrast, možno troška zosvetliť všetko a podobne, teda teoreticky by to fungovalo lepšie. Ja to nechám takto, pretože viem, že to hádam nejako trafíme. Ďalšou vecou je vlastne tento rámik. Tu vidíte pohľad z vrchu, takto by to bolo práve spredu a zo spodu. Vlastne toto je z vrchu. Toto je z vrchu, toto je spredu a toto je zo spodu. No ukážem vám asi tie dva triky, ktoré tu budeme v podstate len neustále využívať. V prvom rade je to vlastne nakresliť si danú plochu. Ja to robím, ako vidíte, v PTC Creo. Veľmi jednoduchý program, dáme si do frontu. V prvom rade si robíme plochu, aby sme si tam vedeli dať náš obrázok. Ak som ešte o tom nehovoril, je potrebné pozrieť nejaké tie rozmery daného obrázku. Teda máme tu 2337x1660. 2337 a 1660. Tu nás v podstate nezaujíma, aké veľmi hrubé to bude. Každopádne môžeme zrobiť také hrubé, prípadne na obidve strany. Hej. Po vytvorení takéhoto kvádra si potrebujeme vlastne na túto plochu reflektovať práve náš obrázok, čo sa robí práve niekde tu. Tu môžeme aplikovať nejaké povrchy, hej, sú tu napríklad takéto povrchy, kde si ho takto dáme, ale my tam nepotrebujeme mať žiaden kameň, ale potrebujeme si tam dať náš záber. Dáme si tu More Appearances, Maps, Color a dáme tam Image. Klikneme si na obrázok, my si rýchlo skopírujeme vlastne, kde to máme uložené a dáme si napríklad Front. Máme ho tu, dáme OK. Vyberieme to a máme ho tu. Ja si ešte otočím práve tieto plochy, aby sme to mali správne. No a potrebujeme si to teraz obkresliť, tak aby to viac menej dávalo zmysel. Dáme si extrúziu, ťukneme si sem, dáme sketch a môžeme začínať obkresľovať. A máme tu krásnu skicu práve nášho klimatroniku. Ako vidíte, teraz si to označíme, dáme tam CTRL-C a odstraníme to. A rovnako tak aj odstraníme práve tento náš kváder a vytvoríme si opäť novú extrúziu. Dáme si to opäť na front a vložíme. Dáme si to viac menej do stredu. Mieru zväčšenia dáme na 1, teda 100%. A teraz to potrebujeme nejako tak pekne otočiť, zhruba o nejakých 90 stupňov, ale trošku sa budeme musieť pohrať s tými uhlami, aby nám to sedelo úplne presne. A už to tu máme pekne spravené. Každopádne my tam nepotrebujeme mať tieto kruhy vôbec. A dáme si to extrudovať.
ako ďalšiu vec budeme robiť vlastne úplne ten istý proces, ale s týmto B7-čkovým panelom, ktorý si môžeme v podstate aj takto otočiť. Toto bude trocha komplikované trafiť práve tieto horné rozmery, teda toto zaoblenie a mierne aj tento tvar, ktorý je tu. Každopádne, toto spravíme úplne rovnakým procesom a pokračujeme ďalej. No a takto nám to vyzerá po extruzii, takže trafený máme celkom tento tvar, teda uvidíme, či to tak bude v reále. No a poďme sa pozrieť na tieto zaoblenia, ktoré sú tu celkom naozaj podstatné, ktoré sú tieto, teda z vrchu a zo spodu. Teda tento proces budeme úplne rovnako opakovať, ale dáme tu navrch jednu malú perličku a to je funkciu Sweep Blend, ktorá nám vytvorí vlastne to pekné zaoblenie. Tu máme urobenú skicu pre vrch aj spodok, teda vrchné aj spodné toto zaoblenie. No neviem, či to bude vidieť. Tu môžete vidieť toto zaoblenie, ktoré sme si spravili podľa tohto. Spravíme si rovnaké zaoblenie aj na tejto druhej strane a urobíme si ten krásny zaoblený tvar, ktorý nie je rovnaký na vrchu a ani na spodu. Teda toto máme spravené z jednej a druhej strany. Dáme si Sweep Blend a dáme si túto čiaru a dáme si odstrániť, vyberieme si toto a toto a pekne nám odstránil práve túto plochu. Rovnako tak spravíme to isté vzadu. No a tuto už vidíte ten náš tvar, ktorý si trocha ešte zaoblíme, trošku sa s tým viacej pohráme. Myslím, že celkom sa to dá. A môžeme to dať vytlačiť. Takže toto máme skúšobné osadenie krytu, ktorý som si myslel, že bude ako úplne vhodný, ale ako vidíte, vhodný je, ale asi tak len do kúša. Pretože táto vzdialenosť je celkom malá, teda urobíme to tak, že troška urobíme nejaké to zahlbenie, teda v nejakom tomto smere. Tu bude nejaký ďalší rámik. A táto vnútorná časť bude troška viac zasadená dovnútra. A presne o tú vzdialenosť, o ktorú som zrazil tú hranu. A v tom prípade by to malo byť celkom v pohode. Teda skúsime si zraziť hranu. Fakt do odtade to a dookola. Až sem. A uvidím, ako to bude vyzerať. 2000 years later. Takže sme druhý deň na tom, máme to spravené takto, spravil som to také malé odsadenie a všade to krásne lícuje a nevyzerá to naozaj zle. No a úplne poslednou verziou, ktorú vytlačím, je to odsadenie troška ešte dopredu, pretože tieto tlačítka sú viacej vonku, dajú sa pekne sláčať síce, ale troška vytočajú z priestora, teda by som tam mohol spraviť odsadenie nejaký 1 mm, pravdepodobne by to mohlo stačiť, ale tento spodok nám krásne lícuje, toto nám krásne lícuje a vyzerá to naozaj dobre. Teda toto bude tá posledná vec, ktorú spravím a budem s tým maximálne spokojný. Takže, tuto máme náš panel, ktorý ešte potrebuje troška starostlivosti. Je tam prvá vrstva a je tam vidno, že tam ešte treba nejaké to zrovnanie, teda v prípade, že vidíte to svetlo, a to sa láme vlastne na tých vrstvách, teda nie je to ešte finálne. No a tuto v pozadí môžete vidieť ten kus, ktorý bol ako druhý v poradí, teda v podstate taký istý, ako je ten, ktorý je lakovaný, len je zmenšený o 1 mm. A tu som sa troška hral s epoxidom a trošku som to zalieval práve ním. Ono je to celkom v pohode, pretože tam stačí len pár kvapiek epoxidu a viete vyplniť vlastne celý tento priestor a krásne to steká. Čo je na jednej strane v pohode, na druhej strane to nie je bohviečo, pretože nám to tak na týchto hranách robí práve problémy. Tak toto budete vidieť najlepšie. No. Teda sú tam celkom stekance, čo je problém pri takýchto povrchoch, stenách
a podobne. Teda v tomto prípade sa ešte s tým možno troška pohrám, dám tam ešte druhú vrstvu, aby som videl, ako to bude vyzerať, ale toto nie je finálna verzia, ale toto je ona. Tu ešte troška prebrúsim, dám tam nejakú 800 vodou, vodou chladiteľnú alebo cez vodu, alebo brúsny papier s vodou a zbrúsim troška tieto hrany, ktoré sú tu a dám to opäť do tohto čierneho laku. Day two. Máme tu akurát tú poslednú vrstvu a je to viac menej uschnuté, teda ešte by to potrebovalo nejaké 2-3 dni na úplné vyschnutie, tak aby sme to mohli vyleštiť. Ja som to už preventívne nalepil na tento hlavný panel týmto tavným silikónom. Drží to naozaj dobre a vyzerá to rovnako tak fajn. V budúcnosti ešte by som to chcel doleštiť, tak aby to bolo viac menej ako zrkadlo, aj keď v podstate môžete vidieť teraz, že je to viac menej ako zrkadlo, ale reálne sú tam nejaké tie nedokonalosti. Teda môžeme sa na to pozrieť nejako takto. OK, teda vidíte tam nejaké tie nedokonalosti a na tých by sa ešte dalo popracovať práve tým preleštením. Doporúčam aj vám v prípade, že by ste si to sami robili, urobiť tam nejaké tie tolerancie tých rozmerov, teda ten lak vám pridá nejakých tých pár milimetrov, teda o nejaké 2-3 mm si práve zväčšiť všetky priemery a nejaké tie ďalšie rozmery, aby tieto tlačítka boli stláčateľné. Rovnako tak aj okolo, aby ste to vedeli pekne zasunúť dnu a aby ste vedeli aj točiť práve týmito otočnými ovládačmi. Tuto mám akurát tú pôvodnú generáciu, ktorá to veľmi neriešila. Na ktorej som to veľmi neriešila. Chýbali tam práve tie milimetre k tomu úplnému, k tej úplnej spokojnosti. Každopádne vyzerá to fajn a keď to dáte takto do svetla, tak tam vidíte nejaké tie vrstvičky. Každopádne, ak by ste to ešte vyleštili, bolo by to naozaj super. Ale vráťme sa späť k tejto verzii, teda je to funkčné, ide to. A v prípade, že ste nevideli predchádzajúce video, klikajte naň a poviem vám viac o tejto krásnej jednotke Klimatroniku, ktorá svieti celkom dobre, aj vyzerá dobre a ten wow efekt je práve vtedy, keď sa zapne, pretože doteraz to vyzeralo dosť odveci, ale ako tamhle zapnete práve tieto ovládače alebo tento ovládač, vyzerá to naozaj luxusne. Hej, teda sa mi veľmi páčia práve tieto nápisy miesto toho nastavenia tých teplot. Naozaj sa mi páči práve táto verzia Klimatroniku, pretože sú tam pekne vidno tie nastavené teploty. Hej, teploty. Od najmenšej po najväčšiu. Celkom dosť ľudí hovorilo to, že ich tá tolerancia tých teplot, teda ich to rozmedzie tých teplot je nejaké iné. A všetko je to len o tom nastavení kódovania. Teda vôbec tam nemajú, hej, tu 29,5 a high a rovnako tak aj 16 a low. Hej, to naozaj jednoduché a všetko sa dozviete vo videu, ktoré predchádzalo práve toto. No a už to máme celé vyriešené a vyzerá to naozaj fajn. Čo vy na to? Napíšte mi o tom do komentáru. OK, teda dosť ľudí malo práve s týmto problém a je to jednoduché riešenie. Aspoň si myslím, že je jednoduché. A je to len časovo náročné riešenie, pretože veľmi dlho trvá, kým vysne vám lak, jeden, druhý, tretí, štvrtý a celkom bol boj aj celkom s tým epoxidom, ale do toho sa pravdepodobne veľmi ešte nejdem púšať, pretože nedopadlo to práve najlepšie. Uvidíme do budúcna, ako to bude fungovať a dávam určite o tom vedieť. Teda v prípade, že ak sa vám toto video páčilo, pokojne ho zhľadajte na Facebooku medzi kamarátmi alebo na iných sociálnych sieťach. Samozrejme, like tomuto videu poteší. No a môžete mi dať odber, ak ho nemáte a nezabudnite na zvonček. Pozrieť všetky videá, ktoré sa vám tu zobrazia až do konca. No a ešte samozrejme máme tu nejaké to členstvo, môžete sa tam pridať a môžete využívať nejaké tie extra výhody, ktoré máte v jednotlivých úrovniach fanúšikovstva. OK, tak pekný deň vám prajem, dúfam, že aj vám to bude tak fungovať ako mne a my sa vidíme na budúce. Majte sa! Ja to nechápu, Krasty. Říkal, že už nikdy nebudeš ničemu dělat reklamu. Víš, dneska jsem se o sobě něco dověděl, chlapče. Není to komika, co koluje v mý krvi. Je to prodejnost. Pojď, hodím tě domů.
Wow, to je ale velký auták. Bum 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 b